časoch, keď Frankovia dobývali Európu. Vieš, ako to s barbarmi chodí? Môže si vziať ich zem. Sa odvážny bojovník... My musíme zlomiť ich vôľu. ...postavil za svoj národ. Necháte sa ovládať strachom. Čo sa to s vami stalo? Nenecháme nikoho, aby nám hovoril, ako máme žiť svoje životy. Ak chcete slobodne žiť, alebo slobodne zomrieť, poďte za mnou! Ak existuje peklo, tak ty v tom pekle zhoríš. Red Bad v piatok o 20:25 na Pluske.